pondelok 15. augusta v Domove sociálnych služieb a zariadení pre seniorov v mestskej časti Bratislava Rača za tragických okolností zomrela klientka tohto zariadenia. Tento domov je v zriadovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. V súvislosti s tým, že s prípadom sa objavili nepravdivé informácie, vedenie Bratislavskej župy zvolalo tlačovú konferenciu, na ktorej predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo a riaditeľka odboru sociálnych vecí Michála Šopová okolnosti prípadu, ako i fungovanie domova vysvetlili a vyvrátili tak nepodložené špekulácie, ktoré prebehli médiami. Veľmi nás mrzí tohto týždňová nešťastná udalosť a dôvod, pre ktorý sme neurobili takúto oficiálnu tlačovú konferenciu, bol, že sme čakali, ako pokročí riadne vyšetrovanie, ktoré vedie polícia. Z tej komunikácie, s ktorou máme, vieme, že sa nezačalo trestné stíhanie, že sa to vedie ako bežná udalosť. A aj z tých ďalších komunikácií vyplýva, že tam nejaké podozrenia na cudzie zavinenia alebo nejaké zlyhania nie sú. To je prvá časť správy. Tá druhá je, že veľmi nás mrzí to, čo už pani Forman začala, že sa niekto pomerne hygienistickým spôsobom na tom priživuje. Práve preto, aby sme tomu predišli, aby to nebolo len tvrdenie proti tvrdeniu, ja by som bol veľmi rád, keby pani Šopová, naša riaditeľka a človek, ktorý požíva obrovskú autoritu v sociálnej oblasti, vyvrátila, vysvetlila presne, ako sa postupovalo v jednotlivých krokoch. A to isté, trochu hlbšie, bude budúci útorok na sociálnej komisii, ktorá zasadá pravidelnom termíne v Bratislavskej župe, kde možno budeme môcť ísť hlbšie k tomuto prípadu, nebudeme musieť niektoré veci hovoriť úplne všeobecne. Chcem, aby ste vedeli, že to predostrieme aj poslankyňam a poslancom, aby boli informovaní o tomto prípade. Nech si je každý istý, ako u nás veci stoja. Myslím, že úplne zrejme aj z toho, čo som začal, aj z tých vyjadrení, ktoré sme dali počas týždňa, že samozrejme, že zákon bol dodržaný. Samozrejme, že nás to veľmi, veľmi mrzí. Samozrejme, že takéto veci sa jednoducho stávajú a proste viniť z toho zariadenie alebo ľudí, ktorí okolo stoja, je proste jednoducho absurdné, najmä keď nepoznáte prípad samotný. Ešte polovety, ja viem, že sa nás zastalo aj ministerstvo, ja si všetky tieto veci uvedomujem. Pre mňa to ale nie je čisto zákonná vec, mňa sa to hlboko dotýka. Je to jednoducho vec, ktorá sa stala v pôsobnosti našej župy a my na to musíme reagovať aj hlbšie. To nie len formalisticky, že zastalo sa na ministerstvo, prípad končí, nie, nekončí. A veľmi vás poprosím o tú trpezlivosť, aby sme tomu vzájomne porozumeli, ako to funguje, kto kde mal byť, kde mali byť, aké mreže a kde kto mal byť, aký 24-hodinový dozor. By som si dovolila povedať, že každý klient je pre nás veľmi dôležitý v zariadení sociálnych služieb a takáto udalosť je rovnako smutná pre nás, ľudí, ktorí s takýmito ľuďmi pracujeme a rovnako vnímame smútok rodiny, v tomto prípade tejto pani. A je pre nás dôležité vždy vnímať aj ten rozmer toho, ako sa poskytuje sociálna služba. V tomto prípade, tak ako aj sme komunikovali s políciou, nebolo zistené cudzie zavinenie. A samozrejme sme postupovali spolu so zariadením, či sme mohli nejakému takémuto niečomu predchádzať, alebo či sú tam nejaké okolnosti, ktoré by nám mohli byť vopred známe. A je dôležité povedať, že teda po riadnom preverení nebolo zistené žiadne zavinenie, či už zo strany cudzej osoby, alebo zo strany zamestnancov zariadenia. Keď máme človeka so zdravotným postihnutím, tak vždy predtým, ako takýto človek nastúpi do zariadenia sociálnych služieb, tak takýto človek musí mať rozhodnutie o tom, že je odkazaný na sociálnu službu, kde je aj napísané, aký stupeň odkazanosti takýto človek má, aké sociálne služby potrebuje. To znamená, v čom všetkom je nesamostatný, v čom všetkom potrebuje odbornú pomoc. Čo sa týka zariadenia pre seniorov v Rači, konkrétne, ktoré sa nachádza pri Vinohradoch, tak je to bytový dom, kde sú samostatné bytové jednotky, kde bývajú klienti, to znamená v tomto prípade seniori a seniorky samostatne a sú to ľudia, ktorí musia spĺňať podmienky na to, aby dokázali samostatne bývať v týchto bytových jednotkách. A znamená to, že sa vedia o seba samostatne postarať a nepotrebujú takúto vysokú mieru podpory. Vždy je to tak, že ten človek s tým súhlasí a je to aj v zmluve potom napísané, ktoré služby sa mu poskytujú, tie, ktoré aj on potrebuje, ktoré má aj v rozhodnutí, aj ktoré sám teda považuje za dôležité. Rovnako v prípade tohto zariadenia sa posudzuje nielen teda miera mobility, ale aj oblasť orientácie, to znamená, ako je schopný orientovať sa v priestore, či rozumie o tom, kto je, kde sa nachádza, aký je rok,
dôsledok. Vie sa orientovať aj v udalostiach, ktoré sa okolo neho dejú, to znamená, či má nejaký prehľad aj v takomto bežnom živote. Takže toto je dôležité, aby sme videli, ako sa vie orientovať, to znamená, či tam môže byť nejaký predbežný nástup, povedzme demencia alebo podobne. To znamená, tento človek musí byť plne zorientovaný na to, aby mohol v tomto zariadení byť. A takisto sa aj posudzuje to, ako si dokáže zabezpečovať napríklad bežné nákupy, lieky, osobná hygiena, či spoznáva blízke osoby a podobne. V prípade, že by jednu z týchto úkonov nedokázal, tak v tejto časti bývať samostatne nemôže. Takže tí ľudia, tí klienti, seniori, seniorky, ktorí to dokážu, môžu potom bývať v týchto samostatných bytových jednotkách v zariadení pre seniorov. Tým, že tam je vlastne tam pracujú zamestnanci, tak aj tí monitorujú pravidelne zdravotný stav toho človeka, pracujú tam sestry, opatrovateľky, sociálni pracovníci, ošetrovatelia. To znamená, tí sú neustále v dennodennom kontakte s týmito ľuďmi a v prípade zmeny, náhlej zmeny zdravotného stavu, toto je monitorované, vyhodnocované a v takom prípade napríklad môže byť preposúdený tento človek, to znamená na úkony, iné úkony, ktoré predtým nepotreboval. Rovnako zariadenie disponuje časťou, ktorá je preúčená pre klientov, ktorí si vyžadujú vyššiu mieru starostlivosti a v takých prípadoch sú títo klienti vždy presunutí do časti s vyššou mierou starostlivosti, kde majú aj vyššiu mieru podpory. My to vnímame veľmi citlivo aj prostredníctvom rodiny. Cítime úctu voči tejto pani aj voči tejto rodine.